Nie, nie ste mi zaviazaní. Som lekár, je to moja povinnosť. Samozrejme. Nie. Roman? Minister. Áno? Nie, nie. Môžeme to samozrejme vybaviť aj tak, ale... Môžeme sa porozprávať. Vám nevadí, že telefonujem? Áno, vadí. Prepáčte, pán minister, idem na chodbu. Áno, tu prípad. Prišla som sa ti ponúknuť. No na čo, chceš sa so mnou sprchovať? Chcela by som na terapiu aj s tebou. No, Vilma, ja terapiu nepotrebujem, dobre? No, potrebuješ viac, ako si myslíš. Ja jediné, čo potrebujem, je sa poriadne vyspať. Takže by si mohla Denise poradiť, aby nebrala nočné. Ale Denisa navrhovala, že by ste malého mohli dať občas k babke na noc. No a ja som ju navrhoval, aby menej robila. Ju práca lieči. No tak to je síce pekné, že ju práca lieči, lenže ja už z toho začínam byť trochu chorý. A teraz prepáč, ja idem sa starať o malé dieťa. Nie, Denisa už za ním išla. Keď som jej navrhla, že sa s tebou porozprávam. Počúvaj ma, Vilma. Ja nemením svoj vzťah riešiť so ženou, ktorá si rozbila manželstvo a teraz žiarli na svojho ex. Dovidenia. Tak keď si to premyslíš, tak príď. Dobre. Kľudne aj v noci. Na nočnú.